Čet, kúkajte na to, to je opa frajerina. Čú. To je jaká vec? Jaká vec? Dobre, čet, ideme sa zaregistrovať. Dobrý deň. Ja som zaregistrovaný na jazdu 12 až 13. Áno, môžete si vyťať na meno? Tančenko. Tančenko, dobre. Výborne, teraz odišla akurát otičko. Videl som. Na chvíľku, keď príde, budete na rade. Máte, dobre. Viete o tom? Máte to nie, práve, že chcem sa spýtať, nebudem vadiť stream? Lebo streamujem. Ja? Tak, ja by som bol taký zvedavý, že čo tam je vlastne za motor, na čom to je postavené, lebo niečo som si načítal, ale teda, že by ste mi teda povedali viac o tom. Dobre, môžeme. Tak, čo ja viem, poďme sa baviť, že čo to bol za nápad, vyskúšať postaviť takéto niečo? No, nápad išiel samozrejme od kolegu, ten prvý čo teraz autíčku preč. Okay. Takže ja som bol v podstate do toho zatiaľom trošku neskôr. On je nositeľ myšlienky, ja som mu pomohol to realizovať. Dlho sme vyberali, akože teda on mal myšlienku toho retro vozidla. Okay. Vyberali sme, že ako spraviť retro vozidlo tak, aby bolo v dnešnej dobe legalizovateľné, lebo je to veľmi náročné. No jasno. Takže našli sme kategóriu cestná štvorkolka, kde sa to sa dá spraviť, aby sme mohli mať vysunuté kolesa, aby ten retro dizajn bol taký, ako chceme. Áno. Takže začalo asi, dajme tomu, nejaké poročné obdobie bádania, skúšania, že ako by sa to dalo spraviť. Nakoniec teda bolo to vymyslené po legislatívnej stránke, poďme do toho, poďme robiť dizajn, teraz reálne. Okay. Takže myšlienka nejaká, ktorá sa pretavovala postupne spolu s firmou V-Vector, ktorá nám zabezpečila dizajn. Oni robia ľahké alebo ultraľahké lietadlá, takže ten trubkový dizajn, to bolo niečo, čo nás oslovilo. Takisto robia z hliníku, to znamená veľmi ľahké veci, ktoré by sme takisto do tohto vozidla chceli dostať. Ľahká konštrukcia, špeciálne pre elektrickú verziu. OK, to znie zaujímavo. To znie aj celkom rozumne. Hej. Ten dizajn sme predstavili asi koncom minulého roku, začiatkom tohto roku. Mne na to nás oslovili z Paríža z takej súťaže alebo motor show, kde predstavujú koncepty len a prototypové vozidla. Takže tam nás oslovili, či by sme nemali záujem tam prísť. Tam boli rôzne auta ako Ferrari, Bentley a tak ďalej. Ich zaujímal ale u nás práve ten odvážny retro dizajn, ktorý si dnešnej dobe malo kto dovolí spraviť. Áno. Takže ledva sme dokončili dizajn, už sme išli stavať prvý prototyp. Výborne. Takže aby sme to stihli, podarilo sa to. Prezentovali sme úspešne. A odtedy v podstate ladíme celý ten podvozok a doľadujeme veci. Podarilo sa nám aj cez leto veľmi, veľmi náročnou cestou prejsť aj cez TIF. Takže máme TIF homologizáciu, vďaka tomu môžeme aj dnes s tým autom jazdiť legálne po cestách. Cez ministerstvo dopravy máme značky testovacie v podstate na rok. A teraz vyľaďujeme vozidlo, podvozok, všetky tieto veci tak, aby sme boli s tým maximálne spokojní. Jasné. A smerom už teda k sériovej výrobe pripravujeme aj výrobu, aj štelujeme v podstate celý inžinier. Dnes sa to dá jazdiť na spalovacom motore, ktorý je v podstate takisto zo štvorkolky, keďže sme v kategórii štvorkolky, cestná štvorkolka. Je tam CVTčková prevodovka, to znamená, do mesta veľmi jednoduché, zaradí sa večko, jazdí sa celý čas, dokonca ani netreba stať na križovatke na brzde, pretože to CVTčko, ktorá sa nepridáva plyn, v podstate ani nejde. Jasne. Čiže veľmi jednoduché. Na ovládanie, malé dvojmiestné, 90% na cesty, alebo času aj tak ľudia trávia v aute sami. Takže raz za čas niekoho zviezne problém, kvázi ako také núdzové riešenie, alebo v podstate ten zážitok, ktorý sme chceli doceliť špeciálne pri tejto otvorenej verzii, je naozaj zážitok z jazdy na motorke, kdežto nemusíme mať prílbu, obligáci, bundúr, sadneme si, dáme si pásy a môžeme ísť. Čiže vlastne vy ste si ako keby šasy kompletne vymysleli sami? Šasy sme mali vymyslené v podstate aj po dizajnovej stránke, tak aby vpredu nebolo vidno tlmiče a pružiny. To znamená, že máme prepakovanie, máme správny vlastný pušov systém. Celé vlastne podvozok alebo podvozkovú časť sme ladili a robili v dielni v Lučenci, kde máme prototypovú dielňu s pánom, ktorý už dlhé roky pracuje alebo robil na vývoji Dakar vozidiel, takže má bohaté skúsenosti. Okay. Takže bohaté skúsenosti sme pretavili vlastne do toho, čo teraz máme. Super, to znie zaujímavé. A motor tam je aký? Motor tam je 450 obsah a v našej kategórii sme limitované na 15 kW. Okay. Toto slovo väčšinou každého tak trošku zatrasie, keď ho počuje. Ale už dnešný mali 5-6 jazd, tak ľudia povedali, že by neverili, že to má len 15 kW. Lebo pri tej hmotnosti, kde sme limitovaní na 450 kg, tých 15 kW robí úplne niečo iné. Hej, to je zaujímavé. Máme veľké retro kolesa, takže ten motor, ktorý bol vybraný z tej štvorkolky, je stávaný hlavne na veľký krúťak, takže tú dynamiku od týchto má. Sami si to vyskúšate dnes. No však som zvedavý, lebo mňa strašne zaujímavý ten dizajn, lebo ja mám rád strašne retro auta, alebo respektíve staré auta a tak ďalej. Takže ten retro dizajn v tej novej dobe sa mi strašne páči.
A som si tak hovoril, že kokos to môže byť aký zážitok sa v tom minimálne vyskúšať odviesť, tak som zvedavý teda na to, ako to pôjde. Budeme radi. Takže... Sme vďační za každý feedback, aj pozitívny, aj negatívny, pretože je to produktív, ako som povedal. Jasné. Chceme sa vylepšovať a bez toho feedbacku od zákazníkov, potenciálnych zákazníkov, mm-hmm. sa nemusíme dať ďalej. No jasné. Dobre, zaujímavé. Tak... Ešte môžeme s vás, môžeme robiť video? Jasné, bez problémov. Natáčam si aj ja vás, takže... Dobre, ďakujem. Tak ja si zatiaľ sadnem a počkám teda na auto. Výborný. Ďakujem pekne. Čet! No, bude to zaujímavé. Bude to zaujímavá jazdička. Sa celkom aj teším na to. Pardon? Pohode. Strašná frajerina. Ten retro dizajn je bombový, ty kokos. Na fotkách sa mi to až tak moc nepáčilo, ale takto naživo to vyzerá bombovo. Tie kolieska, úplný strop. Ledkové svetlá. Čo, ideme na to? No môžeme sa ísť povoziť. Dobre, tuto sú okuliarky, čo okay. Dopoločujeme si dať. OK. Takže... Čet, počkajte. Aj. Vás takto zatiaľ. Dopoločujeme okuliarky. Najprv vás prevezieme ako Carltonu, povieme si niečo po ceste a odkiaľ okay. Ten pohľadí potom my. Perfektne. Dobre. Čet, ideme sa previesť. Tak. Dobre. Pásiky bezpečnostné. Tak. Môžem vám počkajte. Mám. Už ani tie vypadne. Jasné. No. Tak, dobre, ďakujem. On sa mi trošičku zmotol. Ale potom dobre nastupovať, tak to ešte budeme riešiť ergonómiu. Jasné. Pôjde prístrojovka vyššia aj volantík. Áno. A volantík máme teraz aktuálne štvorramený, alebo je potom trojramený. Hej. Posledujem trochu sedačku. Aha. Otočím vám pás. Tak, okay. Aby vás menej tlačilo. Tak, super, ďakujem. Výborné, ideme na to. Kde sedadlo pro ženu? Nesedíte na sedadle ženy. Áno, okej. Okay. Už je. Áno, je už je. Čet, ideme. Áno. Čet, asi vám bude teraz fúkať trošku. Takže aj ten posed je taký, ja som už vo veľa roadsterov jazdil, aj sedel. Ja som začal ako keby svoju fotografickú sféru tým, že som sa dal dokopy s chalanmi z Mustang klubu. Aha. Takže mňa tam chalani vozili na rôznych Amerikách. Jedno z takých najzaujímavejších Shelby Cobra od AC, čo bola kedysi. Original. Áno. Tak na tom som sa viezol a strašne mi to pripomína aj tu ten posed. Toho auta. On mi tam celé to má byť tak, že toto má byť auto, ktoré nie je štandardné. Jasné. Ktoré zaujíme nielen svojím dizajnom, ale celkovo v tým prejavom. Áno. Naozaj, retro dizajn, retro prejav, aj to sedenie, celá vlastne aj tá prístrojovka, všetko, čo tu máme, je spravené naozaj tak, aby to bolo dostatočne prehľadné, pekné retro a minimalistické, žiadne hlúposti. Má to byť do mesta, má byť to odlažiť. Teraz sa vozíme na 15 kW verzii spalovacieho motora, čo veľa ľudí odradí odhľadom toho, že 15 kW je málo, ale jasné, cítime, že to má stačí. Dynamiku. Hej, koľko to teraz váži?
Teraz to je trošku ťažšie, ako sme sériovo budeme, alebo teraz sme limitovaní, to znamená 450 kg, teraz by mali byť niekde cez 500, takže okay. To ešte sa potom vyladí, to znamená jasné. Opäť dynamické vlastnosti bude ďaleko lepšie. OK. Potom poďme k Carltonu, tam si presadneme, takže základne len rýchle, máme tu CVT-čko, prehodovku, prehodíme si potom aj jednoducho D-čko, tuto keď aj teraz pustím vlastne nohu z brzdy, tak v podstate auto jasné, nepridávam sa, nepridáva samo, takže veľmi jednoducho. Smerovky, takisto treba dávať, jasné. Keď náhodou by sa nevrátil, treba dať naspäť. Jasné. Aktuálne tu máme keramické doštičky, tu skúšame. Aha. A tam je, že trošku začali pískať. Jasné, to je klasika. Hej. To je klasika. Ale zase na druhú stranu sú bezprašné, takže áno, áno, áno. Všetko má výhody, nevýhody. Je to prototyp, testujeme si, doteraz sme s tým jazdili po, ja sa povedal, že po okruhoch alebo uzavretých cestách, aha. Kde nebol ten podvozok naladený úplne do mesta, ale napriek tomu si myslím, že je celkom dobrý. Áno. Musíme spraviť ešte trošku komfortnejší. Hej, hej, hej. Ten retro design je parádny. Dobre, a čo, aká je cena, ak sa si nespýtať? Cena takto vlastne, ako vidíme, aha. Bude od 16 900 bez strechy a so okay. Spalovacím motorom. Samozrejme, my ponúkame aj možnosť si doobjednať sťahovaciu strechu s veľkým čelným spôsobom. Samozrejme, áno, to som videl. Uh-huh. A tam už je, potom sa bavíme o vyššej cene, hlavne teda cena rastie asi zhruba 1500 eur je plus tie strechy sťahovacie. Uh-huh. A elektroverzia, tak tam je samozrejme najväčšia cena batérie, takže no, začíname od nejakých 20 000 za menšie a 22 000 za väčšie. Ale okay. To záleží samozrejme aj z výbavou, lebo je to možnosť si spraviť naozaj, že custom výbavu, čo aj chceme, aby ľudia si stále vedeli robiť tú výbavu podľa seba, aby to boli individualizované. Áno. Tuto, jak to stojí tento pán, čo si nás pekne fotí, tak tu zastavíme a tu sa potom presadneme. Dobre. Aj. Dobre. Čet, tak ideme si sadnúť my. Počkajte. Musíte zatvárať tu tie, tu si sadnete. Dobre, ja vám potom dám kameru aj s chatom. Tak môžem. Tak jak som hovoril, treba si sadnúť. You like it? Yeah. This is our first prototype. Public motor. Yeah, this is the first prototype. We're just doing the condition drive with our customers, let's say. Máš na to vodičák? Mám, jasne, že mám. So what's it gonna cost? Čekajte. It's basically the category quadricycle. Open. A city car, quadricycle. Yes. Also the engine is from the quadricycle. But the design is great. Tak. Quadricycle. Shit. Palubná doska. Toto je predpokladám ručná brzda, smerovky. A? Tam hore, kamera mínus. Neboj sa, neboj sa. Dobre, čet, ja vás tu dodám pánovi. Aj keď teoreticky, aby som si zmohol dať aj sa. Ale asi nič neuvidíte. Čet, keď si vás dám takto. Kamera ok. Keď si vás dám takto, jak je to? Ste asi moc z podhľadu, že? Dosť vysoko nasarované. Dobre, tak vás dám naspäť. Dám vás toto pánovi. A on vás bude natáčať, dobre? You got my business card. You will check our website. Kolesa sú zaujímavé. OK, ideme. Chvíľko som sa zdržal. Pohode, pohode. Púta to strašne pozornosť. Áno. To je super. Je to taká mucholapka, by som presne, povedal. Presne, doslova.
Dobre, takže môžem vám zobrať dobre, kameru. Dobre, takto. Môžem vám dať aj chat, kľudne. Dobre. Takže nastavte si sedlo dopredu, ako potrebujete, ak potrebujete. You guys, I like the color. A vibrant orange. Vibram orange. Dobre, asi som dobre. Dobre, dáme si drive a ideme. Smerovečku, nezraziť pána, pozor na pozno na plyn. Ale o tom to je ladiť, testovať, skúšať. Jasné, jasné. Takže to, ktoré robím, a preto sme aj vďační za každý feedback. Nepotrebujem, aby nás ľudia chválili, aby nám reálne jasné, povedali, jasné. Že ako tie, čo z toho auta cítia, ako majú feeling, ako majú pocity. Hej. Dobre, tuto pôjdeme, tam sú trošku jamy, takže tomu sa vyhneme a môžeme ísť, pôjdeme doprava. Vidíme, ako to púta pozornosť, áno. Ľudia kývajú, mávajú. Poďme doprava na konci, potom pôjdeme rovno a za svetelnými, alebo za semaformy, potom sa otočíme okolo hotela a pôjdeme potom naspäť celú cestu až okay. K Eurovej. Dobre, na to akože aj tie jamy, teraz jak sme zobrali, tak to je celkom také, že príjemné, také mestské by som povedal. No, ešte budeme tu geometriu aj to lumenie trošku ešte ladiť, naozaj, aby to bolo fakt, že boli spokojní. Pozrieme sa, ako sa dá s tým jazdiť cez úzke mesto alebo malé uličky. Takže hneď táto, čo ja tu vidíme, je doprava. Trochu sú tu kaluže, čo sa nám zrejme do toličky. Není úplne ideálne pri takýchto kolesách, lebo človek potom dojde. Hej, a blatníky ešte nemáme domontované, ale sú navrhnuté aj v dizajne. Takže tady to pôjdeme, skúsme sa obísť tú kalužu trošku viac doľava a potom samozrejme doprava to obídeme. Možno jedinú takú vec, čo akože sa mi, nie že nepáči, ale trošku... Treba povedať, čak o tom to že, je. By som mal iný feeling z toho povozu. Uh-huh. Možno by som zmenil trošičku výfuk, aby to bolo trošičku možno také hlučnejšie. Uh-huh. Aktuálne tam je naozaj z toho motoru, ktorý tam máme z Yamahy, jasne. Aj výfuk ako sériový. Uh-huh. Ale takýmto pravom sa nebraníme, keď to mám. Teraz pojme doprava. Dobre. Ale toto je fakt, že auto... To je auto pre jedného a jednu veľmi peknú dámu štíhlu. Tak. A to má byť aj cieľ, aby sa ľudia užili. Ale je to super, akože... Pocit je dôležitý, no. Pocitovo veľmi, veľmi dobré. Takže pôjdeme doľava tunak. A na semaforoch vlastne tiež doľava potom. Takže na semaforoch sa postavíme. Do tohto pruhu. A potom pojme cez druhú stranu, až potom už rovno až k Eurovej. A naozaj, ako som povedal, že tu stačí len dať nohu dole z plynu, áno, netreba jasne. Stať, keď nie sme v kopci úplne v pohode, že to CVTčko si na nás áno, počká. Áno, to je super. Akože, veľmi, veľmi príjemné. Veľmi, veľmi príjemné. Možno ten budík by som dal niekde sem. A bude tuto, máme teraz aktuálne, jak som povedal, že štvorramený, alebo je trojramený, takže bude to potom ináč a pôjde prístrojovka aj volant pôjde kúsok vyššie. Takže my doštelovávame práve túto ergonómiu. Jasné, jasné. Ale to je super.
že to takto, takto ladíte. Aj vlastne prevodový pomer optimalizovať, takže na tých 120 sa vieme dostať úplne v pohode u spalovacej verzie a u elektroverzie tam bude vlastne konštrukcia limitovaný na 130. To je vlastne to priorita, aby to bolo do mesta, ak sa podarí, asi nejaký ďalší zákazník. Veľmi, veľmi príjemné. Akože som prekvapený z toho, čo, že to je prototyp a ako to vlastne jazdí. Mm-hmm. Lebo akože jazdí to veľmi, veľmi dobre. Tak, to sme spokojní. Dáme si parking, a zatlačíme brzdu a stlačíme tlačítko stop start. Držíme brzdu, musíme držať brzdu, tak jak na onome na aute. Výborne. Super! OK. Super, ďakujem vám pekne, odpášem sa. Podám vám vaše zariadenie. Pozdravujeme všetkých na čete, samozrejme. Ďakujeme.